Čaute všetci, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes tu máme niečo, čo poriadne rozvírilo vody slovenského internetu. Organizácia Fight Night Challenge ohlasila nový zápas. A nebude to len tak hociaký fight. Tento raz sa postavia do ringu dve známe influencerky, ktoré možno poznáte z OnlyFans. Áno, počujete správne, z OnlyFans rovno do boxerského ringu. Ukázať kartu Fight Night Challenge 10. Na vrchole je to Firefox King. Potom tam je dobrý aj Šmolky, na ňu sa teším. Ale niečo mi tam chýba. Ženský dobrý zápas. A naposledy ženský dobrý zápas, rozmýšľam, bol asi môj a Lenky. S Lenkou znova do zápasu je už také, že to už sme všetci videli a to už by nás nezaujímalo. Napadla ťa tá, čo mňa? Myška. Sa tak zamýšľam, obidve sme modelky, no nie na mole, ale skôr na inej platforme. To by mohlo byť fajn. A myslím si, že to je takéto okorenenie celého fightu. A úprimne, keď som to prvýkrát videl, tak som si povedal, to ako vážne? Poďme si to teda rozobrať, kto bude súťažiť, prečo sa o tom toľko hovorí a či to celé nie je len marketingový ťah. Ale ešte predtým, ako sa na to vrhneme, viac ako 97% z vás nemá u mňa odber. Ja budem veľmi rád za podporu v tejto forme a budem môcť vďaka tomu robiť ďalej to, čo robím. Ďakujem vám. Zápas sa uskutoční 13. decembra v Bratislavskej Typos Arene a Fight Night Challenge opäť sľubuje poriadnu show. Na jednej strane máme influencerku, ktorá vystupuje pod menom Pimpa. Tu si možno pamätáte z jej predchádzajúceho zápasu proti Lenočke, ktorý dokonca vyhrala. Takže už má za sebou skúsenosť, vie do čoho ide. Na druhej strane stojí Myška. Možno ju poznáte z reality show ako Farma alebo Rúža pre nevestu. Lenže tentoraz ju neuvidíme s rúžou v ruke, ale v boxerských rukaviciach. A toto spojenie dvoch svetov, reality show a OnlyFans, to je presne to, čo Fight Night Challenge robí tak zaujímavým. No, nie je to tajomstvo, že Fight Night Challenge sa snaží spojiť svet športu a showbiznisu. Na jednej strane je to šanca prilákať nových fanúšikov, ľudí, ktorí možno nikdy nesledovali box, ale poznajú tieto dievčatá z internetu. Na druhej strane to ale dráždi pravých fanúšikov bojových športov, ktorí si hovoria, kam sa to celé posúva. A úprimne rozumiem obom stranám. Na jednej strane je to skvelý marketing, ktorý dokáže zaplniť arénu, na druhej strane nie každý má chuť pozerať celebritnú bitku. Na to sú tu iné organizácie ako Clash of the Stars. Lenže práve o to ide. Fight Night Challenge nie je len o športe, ale o zábave, emócii, príbehu. A či sa nám to páči alebo nie, to je to, čo dnes predáva. Čo si o tom myslíte? Je to podľa vás zábava, ktorá dáva športu nový rozmer, alebo sa tým len stráca jeho serióznosť? Čo sa týka samostatnej športovej úrovne, tu je to zatiaľ veľká neznáma. Pimpa má aspoň nejakú skúsenosť, takže vie, čo ju čaká. Tréning, stres, adrenalín a tak ďalej. Ale Myška, tam to bude debut. Uvidíme, ako sa popasuje s tlakom a či to nebude pre ňu až príliš veľký skok. Samozrejme, treba povedať, že tieto zápasy sú robené s určitými pravidlami, váhovými kategóriami a bezpečnostnými opatreniami. No aj tak, stále ide o reálny šport, nielen o divadlo. A ak to podceníš, môžeš sa zraniť. Alebo aj niečo horšie, ale tak to snad nie už. Preto som zvedavý, ako sa na to pripravia, lebo ak do toho dajú naozaj srdce a tréning, môže to byť super show, ktorá prekvapí všetkých, čo si z nich robia srandu. Tento zápas nie je len o týchto dvoch dievčatách, je to signál, kam sa celý koncept influencer fighting posúva. Na Slovensku sa tento trend už pár rokov buduje. Fight Night Challenge, Clash of the Stars, rôzne menšie projekty. A zdá sa, že fanúšikovia to chcú. Veď každý event je vypredaný. Z marketingového hľadiska je to geniálne, spojíš svet sociálnych sietí a šport. Ale otázka je, kde sú hranice, kedy sa z toho stane len reality show v rukaviciach. Ja osobne tieto divadlá v tom ringu, ja to nesledujem, mňa to nebaví, ako sa tam tie celebrity bijú. Radšej si pozriem niečo také viac profesionálne, ako je UFC a Octagon. Ale už aj Octagon začína byť pomaličky taký, že nič moc. Napíšte mi do komentára, komu fandíte, Pimpe alebo Myške? A čo si myslíte o tom, že influencerky idú do ringu? Je to frajerina alebo len cirkus? Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zvonček. Nech vám neujde žiadna ďalšia reakcia. Vidíme sa na budúce. Čaute.